Druhá základná škola Alexandra Vagača v Detve oslavuje 60. výročie svojho vzniku. Pri tejto príležitosti mohla verejnosť navštíviť jej novozrekonštruované priestory. Je druhou najstaršou školou v Detve a svojimi výsledkami v oblasti vzdelávania patrí medzi najlepšie v Banskobystrickom kraji. Myslím si, že každá škola v Detve je niečím výnimočná a tá naša dlhodobo sa zameriava na vyučovanie cudzích jazykov, takže aj má prílastok jazyková škola. Tým, že rodičom dávame prísľub a jeho uskutočňujeme, že vyučujeme dva cudzie jazyky aj po novom, čiže podľa inovovaného školského vzdelávacieho programu, dva cudzie jazyky od druhého ročníka. Čiže od prvého ročníka sa učia angličtinu, dokonca anglický jazyk vyučujeme aj v materskej škole. No od druhého ročníka majú žiaci si možnosť vybrať druhý cudzí jazyk, buď nemecký alebo ruský. V septembri v roku 2011 bolo škole udelené čestné meno po Alexandrovi Vagačovi, ktorý sa preslávil v 19. storočí brinziarstvom a sirárstvom. Pozvanie školy prijali aj jeho samotní potomkovia. Aký máte názor na to, že druhá základná škola si vybrala názov po vašom predkovi? Som veľmi hrdý na to, že to bolo ocenené aj v dnešnej dobe, po toľkých rokoch, ktoré vlastne zanechal určitú históriu a toto dobré meno. Takže je to pre mňa veľká česť a dúfam, že aj moja generácia, alebo moje deti, moji vnúci si to tiež ocenia a budú takými istými ľuďmi, možno troška lepšími. Chcela by som sa vás opýtať, či ste rozmýšľali niekedy nad tým, že by ste pokračovali s brinziarňou v Detve? Ja som uvažoval pred 15 rokmi. Teraz už nie. Ak by niektorí zo synov mali záujem, alebo vzťah k tomu, alebo by nerobili tú robotu, ktorú teraz robia, prosím. Vo večerných hodinách sa konala akadémia, kde druhá základná škola získala cenu mesta Detva za dlhoročné dosahovanie vynikajúcich výsledkov v oblasti vzdelávania a výchovy. Program bol zameraný na spoznávanie histórie školy prostredníctvom fotografií a hovoreného slova. Svojím spevom, tancom, ale aj krátkou scénkou prispeli žiaci základnej školy k príjemnej atmosfére. Na záver programu si vyslúžili neutichajúci potlesk.